prvom dieli nášho videofilmu z Gran Canárie sme lovili kaprov v jazere Embalse de Chira. V skanzene El Mundo Aborigen sme sa oboznámili so životom praobyvateľov Kanárskych ostrovov, ale aj so zaujímavosťami, ktoré nám ponúka súčasnosť. Teraz si náš pobyt na Gran Canárii spestrujeme pobrežným rybolovom na skalnatom útese blízko pláže Playa de Cura. Tento chápeme výsostne ako športovo-relaxačnú a zábavnú činnosť. Tomu zodpovedá aj naše vybavenie. Dlhé prúty, tenké vlasce, malé háčiky a živé návnady z kostných červov. Z vody vyťahujeme malé rybičky, ktoré samozrejme hneď vraciame späť. Kto už mal možnosť zoznámiť sa s morským pobrežím, vie, že skalnaté útesy oplývajú nesmiernym množstvom drobných rybičiek rôznych tvarov, veľkostí i farieb. Tieto v skalných zákutiach nachádzajú nielen potravu, ale aj útočište pred nebezpečenstvom v ohrození života, ktorým sú pre ne najmä dravé ryby. Ako obvykle, najúspešnejší pri vyťahovaní malých rybičiek je števo. Fero, ten sa zameral na krabov. Nachádzajú sa na tomto útese vo veľkom počte. Vyhrievajú sa na skalnatých stenách, ktoré pravidelne obmýva a zvlhčuje morský príboj. Sú veľmi plaché. Stačí malý pohyb, alebo iba vrhnutý tieň a hneď sú vzkrýši. Preto treba na nich ísť opatrne a z diaľky. Pri tejto hre musí lovec vystihnúť okamih, keď krab návnadu uchopí, potom ho rýchlým pohybom musí dostať do vzduchu. Keď už krab visí, pud seba záchovy mu nedovolí otvoriť klepeto. Laiči skúša svoje šťastie na samom okraji skalnatého útesu. Úsilovne nahadzuje a vláči twistre, no bez zjavného úspechu. Veľké ryby ho jednoducho ignorujú. Morské vlny, ktoré pravidelne a vytrvalo narážajú na pobrežné skaly, mu na oplátku obmývajú nohy a zmierňujú tak teplné účinky subtropického slnka. Cíti sa zrejme veľmi príjemne, pretože nezbadal, že za jeho chrbtom sa začínajú tvoriť vodné jazierka a nohy aj skaly sa viac a viac ponárajú hlbšie do vody. Vášeň lovca je veľká a preto nečudo, že zmysly vnímajú iba to, čo by sa malo udiať niekde pod vodou, na konci vábiaceho náčinia. No očakávaný záchvev a prudké napnutie silonu ani po hodine vytrvalého vábenia neprichádza. Nakoniec Laičimu napriek jeho nezlomnému úsiliu chytiť veľkú rybu nezostáva nič iné, ako ustúpiť z pozície a rešpektovať silu morského prílivu. Už po krátkom pobyte našej skupiny na útese sme začali pútať pozornosť. Úlovky, ktoré chlapci chytajú, zaujímajú aj dovolenkárov z pláže. Tak sa stávame pre mnohých po celý deň živou atrakciou. Možno by okrem malých rybičiek, ktoré stále vyťahujeme z vody, radi videli aj väčší úlovok. Žiaľ, v tomto prípade im asi nevyhovieme, pretože výskyt veľkých rýb na pobreží vedľa pláže nie je veľmi pravdepodobný. Napriek tomu Viktor mal záber. Už sa zdalo, že niečo z toho bude, no asi polmetrová morská šťuka, ktorá visela na háčiku, sa mu pri vyťahovaní tak rýchlo odvesila, že som to nestačil ani zdokumentovať. To bolo z veľkých záberov všetko. Niet však dôvod na smútok. Lov na veľké ryby na mori nás ešte len čaká. Pekné, teplé slnečné počasie priam nabáda chlapcov, aby šli do vody. Je príjemné nechať sa unášať na vodnej hladine
a cez potápacké okuliare sledovať svet pod hladinou mora. Pri troche odvahy sa dá aj potápať. Vlada tiež zlákala túžba pozrieť sa vlastnými očami pod hladinu. Nadchnutý tým, čo videl, dáva teraz svojim kamarátom informácie, kde sa aké ryby nachádzajú a kde je aká hĺbka vody na nahadzovanie. Viktor si vzal na vodu videokameru, ktorú som pred odchodom upravil na snímanie pod vodou. Čo keď niečo pekné uvidí? A veru uvidel. Fera, ktorý pri potápaní skúmal morské dno. Ako som už spomenul, život pod vodou je pestrý a bohatý. Krdle malých, farebne aj tvarovo jednoduchých rybičiek neustále plávajú v húfoch sem a tam. Farebne pestré a tvarovo zvláštne rybičky sa však vyskytujú iba ojedinele. Po väčšine sú plaché a už pri náznaku ohrozenia sa rýchle skrývajú v štrbinách a preliačinách skalnatého morského pobrežia. Potápanie je na Gran Canarii veľmi rozšírené. Takmer v každom stredisku je potápacký klub s kompletnými službami pre turistov. Ani naše potápanie nebolo na objavy celkom neúspešné. Chlapcom sa podarilo vytiahnuť z dna záhadný drôtený kruhový kôž. V jeho útrobách boli uväznené malé rybky. Ťažko posúdiť, či vytiahnutý kôž bola ešte funkčná pasca pre ryby, alebo stará zabudnutá relikvia. Uväznené rybičky sme z koša povyberali a postupne pred zrakmi turistov popúšťali späť do mora. Výborne. Á, tá je krásna. Dajte ju na háčik. Ale Nie. Po príjemne strávenom večeri v jednom z najznámejších jachtárskych prístavov na svete, nazývaného Klein Venedig, Malé Benátky, v Puerto Mogán, vyrážame z prístavu Puerto Rico na more. Ideme okúsiť radosti i strasti morského rybolovu. K dispozícii máme rybársky čln od svetového šampióna pána Feluciho. Je to katamaran, ktorý nám zaručuje dobrú stabilitu aj na rozbúrenom mori. Do ceny jednodňovej rybačky, ktorá predstavuje 1000 až 1500 slovenských korún na hlavu, je zahrnutá kompletná výbava rybárskym náčiním, vrátane rybárskych návnad, inštruktáže pred lovom, pomoc pri zdolávaní úlovkov, ale aj občerstvenie počas lovu. Posádka lode, pozostávajúca z 2 mužov, už počas cesty na lovné miesto pripravuje návnady vo forme filiet z mŕtvych sledov. Je bežnou praxou, že už počas plavby sa do vody nahodia návnady a takto vláčením sa na ňu nejedenkrát uloví pekná ryba. Vody Atlantického oceánu v oblasti, v ktorej sa nachádzame, sú bohaté na ryby, a to nie len čo do množstva, ale aj druhov. Je to dané viacerými prírodnými javmi. V prvom rade je to golfský prúd, ktorý sem prináša mnoho amerických rýb. Ďalej, teplotné zmeny v Atlantiku počas roka spôsobujú, že sa tu objavujú i severoeurópske druhy. Prúdenie vôd zo Stredozemného mora prináša so sebou aj ryby z tejto oblasti. Nakoniec aj pobrežné prúdenie pozdĺž Afriky sem naplavuje ryby z mauretánskeho pobrežia. Stačí vyplávať iba niekoľko míľ z južných brehov Gran Canarie a možno loviť napríklad tuniaka, barakudu, piliara, zubaca obrovského, morskú šťuku, mečiara, žraloka, tresku a mnoho ďalších druhov. Samozrejme, výskyt jednotlivých druhov závisí jednak od ročného obdobia, ale aj lokality, v ktorej lovíte. My budeme loviť na vopred vybranom mieste, označenom bojkou,
ktorá je zároveň pre náš čln aj kotvou. Lode majú svoje teritória, kde môžu loviť. Šikovný majiteľ lode už vie, kde a kedy má poslať loď, aby sa nevrátila na prázdno. Je to otázkou prestíže, obchodu aj profesionality. Po ukotvení začíname s prípravou na samotný lov. Každý z rybárov dostáva upevňovací pás na udicu, ktorý je potrebný pri zdolávaní úlovku. Udice sú menších rozmerov, od 2 do 2,5 metra. Namiesto očiek na vedenie silónu majú kladky a navijáky nahrádzajú multiplikátory s kapacitou navinutého vlasca až do 1500 metrov. Hrúbka je 1,5 až 2,5 mm. Hlavná šnúra je ukončená páternostrom s 3 bočnými návescami. Na háčikoch sú zavesené ako návnady filety so sledou. Keďže budeme loviť naťažko, na konci udice je zavesené aj polkilogramové olovko. Návnady sa spúšťajú do hĺbky okolo 200 metrov. V takejto hĺbke je nemožné zaregistrovať záber a preto podľa inštruktáže posádky približne po 10 minútach je treba urobiť prudký zásek a pumpovaním pomaly vyťahovať prípadný úlovok na hladinu. Teraz už môžem prezradiť, že cieľom nášho snaženia je žralok ostnatý. Je to druh žraloka, najčastejšie žijúceho na dne mora. Vyskytuje sa v severovýchodnom Atlantiku a migruje od južného Grónska cez Island, Murmanské pobrežie až po Maroko a Kanárske ostrovy. V migračnom krdli môže byť niekedy aj 1000 jedincov. Gravidné samičky sa na jar a začiatkom leta sťahujú do blízkosti pobrežných vôd, aby tam priviedli na svet 4 až 8 mláďat, ktoré sú dlhé 20 až 30 cm. Dožívajú sa 20 až 24 rokov. Ako taký žralok ostnatý vyzerá, nebude treba popisovať, pretože Viktor už ťahá z vody prvý úlovok. Jaká medúza tu pláva, aha, vo vode. Dobre. No arriba, Posible peca allí, hijo. No. Un momento, amigo. Ja dvoch som vytahol naraz. Tú, haj, grande especialista, Lajči úlovok znásobuje. Na konci udice sa mu nedoní jeden, ale hneď 2 krásavci. Nechytaj to do ruky, Lajči. Nechytaj sa toho, aby ťa to nepopíchalo. Nepopíchalo, tam má 2 také osne a to keď ťa pichne, ideš lekárovi. Na vyťahovaní žralokov z vody na palubu sa zúčastňujú členovia posádky lode. Nie je to preto, že by si chlapci nedokázali s úlovkom poradiť, ale žralok ostnatý má na obidvoch chrbtových plutvách ostne, ktoré pri menej pozornej manipulácii môžu rybára poraniť. V prípade poranenia postihnutý musí ísť k lekárovi na injekciu, inak mu hrozí nebezpečenstvo otravy s ohrozením života. Preto aj Roman dáva veľký pozor, aby pri fotografovaní predišiel takejto nepríjemnosti. Chlapci sa radia pokynmi skúsených rybárov. Po spustení návnady na dno ju tam nechávajú 5 až 10 minút ležať a až potom ťahajú. Je to zrejme optimálny čas na to, aby v blízkosti nachádzajúce sa ryby návnadu našli. Ako vidieť, funguje to. Števo tiež ťahá, a to hneď 2 žralokov. Ťahať z 200-metrovej hĺbky záťaž aj s úlovkom nie je žiaden špás. Dá to zabrať. Preto aj prúd musí byť pri pumpovaní dobre ukotvený v koženom sedielku na brušnom páse. Ramenné traky, ukotvené na držiaku multiplikátora, zase istia udicu, aby pri prudkom zábere veľkej ryby neodplávala do mora. Vyzerá, že aj Viktor má na udici niečo zavesené. Ja som ešte niekde 100 metrov pod vodou, ale... Ahoj, balón! Aha. Grande salada! Nič, pasika, zdravo. Dva kúsky, 2. Grande salada. No se fin weg. Atención.
Grossi, mira, bek. Veľký otrhol. Veľký je preč. Veľký je preč, uhryzol. Kapitán lode a lodivod v jednej osobe konštatoval, že okrem 2 žralokov na Paternostri bola zavesená veľká ryba, ktorá buď tretí návezec prehrízla, alebo ho otrhla. Aj to sa stáva. Niektorí rybári odporúčajú pri love z lode, aby rybár mal pri sebe nôž. V prípade, že záber bude tak silný, že by ryba mohla rybára strhnúť do vody, aby sa mal čím odrezať. Dúfajme, že nám nič podobné nehrozí. Zatiaľ vyťahujeme iba ostnatých žralokov a tí nie sú z tohto pohľadu nebezpeční. Tu mi do... Krásavec. Mačari. Ja neviem, čo mi povie na to manželka, deček. OK. Došlo k zaujímavej situácii. V zadnej časti lode lovia 3 Holanďania. Vpredu a na bočných stranách lovíme my. Števo aj Holanďan ťahali naraz. Obaja mali záber. Obaja vytiahli úlovok tak, že nevedeli, ktorého je ktorý. Zavesený bol morský úhor a ostriež. Boli tak vzájomne premotaní, že by sme potrebovali na rozuzlenie Sherlocka Holmesa. Záver bol ten, že sme úlovok vyhlásili za spoločný. Fotografoval sa s ním Števo a potom i Holanďan. Morský ostriež pri vyťahovaní z mora nezniesol prudkú zmenu tlaku a preto mu vytlačilo vnútorné orgány. Vyrovnávací balónik mu Holanďan prepichuje nožom. Je poludnie, slnko silno páli, ale jeho účinky kompenzuje vietor, ktorý začína viac a viac silnieť. Ryby však stále berú. Lajči ťahá ďalšiu dvojicu, tentokrát morských ostriežov. OK. Grande specialista, capitalista. Kolega. Socialista. Komunista. Pár slovami by som sa ešte chcel zmieniť o morskom úhorovi, nazývaného konger morský, ktorého sme chytili. Má zaujímavý životný osud. Neresí sa v otvorenom mori v hĺbke 2000 až 3000 metrov. Po neresení hynie. Z 3 až 8 miliónov ikier sa neskôr vyliahnú larvy. Tie sú morskými prúdmi voľne roznášané, až sa uchytia na tzv. Pastvinách, nachádzajúcich sa v hĺbke 100 až 200 metrov. Tam trvá premena z larvy na rybu asi 2 roky. Potom už rýchlo dorastá. V dospelosti dosahuje dĺžku maximálne 3 metre. Spozorovali sme, že jeden z Holanďanov musí mať na udici poriadne veľkú rybu, čo je vidieť zo zdolávania. Žiaľ, lanko, ktoré je dimenzované na 80 kg, nevydržalo. Napriek tomu, že doposiaľ sme vytiahli vyše 50 žralokov, ani jednému sa nepodarilo vytiahnuť 3. Aj teraz Števo vytiahol 2. Okrem lovenia na ťažko, na dne, Vlado dostal na starosť strážiť jednu udicu pre lov v stredných hĺbkach. Nástraha bola pripravená na veľkú rybu. Ako plavák bol použitý nafúknutý červený balón. Veľká ryba sa však neobjavila. Na vode sme už bezmála 6 hodín. Zaregistrovali nás aj čajky, ktoré sa k nám začínajú zlietať. Zrejme sú zvedavé, či sme boli v love úspešní. Dá sa povedať, že áno. Veď na každého rybára pripadlo v priemere 10 rýb. V predchádzajúcich dňoch sme pozorovali lode prichádzajúce z rybačky. Boli aj také, kde úlovky boli veľmi skromné, alebo žiadne. Preto môžeme byť s dnešnou rybačkou nadmieru spokojní. Úloha je splnená. Čas sa naplnil a tak sa pripravujeme na návrat. Unavený z prudkého, takmer rovníkového slnka, ale spokojný s úspešným rybolovom, kolísaný na vlnách Atlantického oceánu, sa vraciame do prístavu Puerto Rico,
odkiaľ sme ráno s nádejou vyplávali na šíre more. V prístave nás pozdravom víta zástupca majiteľa lode. Začína sa vykladanie a inventarizácia ulovených rýb. Dohromady sme narátali 76 žralokov, 2 morských úhorov, 3 morských ostriežov a 1 apogona kráľovského. Úlovok si ponecháva majiteľ lode. Keby sme si však niektoré ryby chceli vziať, mohli by sme tak urobiť. My sa však uspokojujeme s tým, čo sme na mori zažili a čo zostane v našich spomienkach. Chlapci však ešte raz berú ryby do rúk, tentokrát za účelom fotografovania. Spomienky na tento deň, bohatý nielen na nové poznatky, ale aj na pocity z mora, zaisto budú patriť medzi tie najkrajšie. To, že účasť na morskom rybolove nie je iba banálna záležitosť, svedčí aj certifikát vystavený svetovým šampiónom pánom Felucim. Potvrdzuje nielen účasť na morskom rybolove, ale aj jeho úspešnosť vyjadrenú množstvom ulovených rýb. Aj takáto malá pozornosť zo strany hostiteľa svedčí o jeho profesionalite. Do odchodu trajektu na Gran Canariu nám zostáva niečo cez hodinu, a tak využívam tento čas na prehliadku centra hlavného mesta Tenerife, Santa Cruz. Okrem zaujímavej architektúry, fontán a sôch, ktoré dekorujú hlavnú triedu a námestie pri prístave, má toto mesto jednu turistickú atrakciu, ktorú nemôžem nespomenúť. Je to veľkonočný karneval, ktorý svojou pompéznosťou sa svojho času dostal aj do Guinnessovej knihy rekordov pred brazílsky karneval v Rio de Janeiro. Celé 2 týždne sme obdivovali krásy 2 zo 7 kanárskych ostrovov. Videli sme veľa i veľa zažili, ale je nesporne toho oveľa viac, čo sme nevideli. Ak sa vám náš dokument páčil, sme veľmi radi a zároveň vám želáme, aby ste mali aj vy aspoň také šťastie ako my. Veď jeden nikdy nevie. Dovidenia na Kanárskych ostrovoch.